Napíš manšanovi, že často zabaliť. On si srubne. Najkrát si kladem otázku, čo ty černoši tam zase robia. Bolo by ideálne, keby sme jeden zápas dali úspešný, jasno by to bolo. Rýchla nahrávka, rýchly špás. Respektíve taký 30 minút, respektíve dohodinkový. Dohodinové video by bolo fajn. To vymažeme toto video. Mačku banujú, hm. No ja som vyhral s mačkou, to bola nejaká divná pičná mačka. Ona chodila potom aj so mnou, čo bolo zaujímavé. A vieš, čo tá pičná mačka spravila z frustrácie? Že som nechcel do nej nabehnúť. Tá pičná frustrovaná mačka zo mňa vyšla a skočila do nich sama a dala ultimu. Normálne, tá pičná frustrovaná mačka, ako to som myslel, že mi oči vypadnú, to som nevidel. Vyšla zo mňa mačka, postavila sa pred nepriateľský tým a hodila do nej ultimu. To sa volá frustrovaná mačka. Ja som do nich nechcel nabehnúť, ja som nechcel naraziť. Som odmietal urobiť razenicu. Zobec Zingeda idem. Ty máš na Singede masný skin, pozerám. Sválnáča máš? Ty máš na Singede sválnáča. Niekedy by si ho mohol oprašiť. Niekedy by si mohol oprašiť sválnáča. Morgana, Sivir, Aize, Seraphina. Ak toto vyhráme, tak to na 100% balím. No ale toto nevyhráme. No však, to je to. To bolo čisté požehnanie, čisté požehnanie. Máme Teama Lux, klasický Caitlyn syndrom. A dole chodím aj tak od Elike, takže to... To už nebude Caitlyn syndrom, lebo dole chodím, už očkám Elike. Už v tom momente je to jedno, čo by Caitlyn robiť, lebo to už zabijeme dva. No nič. No to bude veľmi jasný špás. Počkej, ty hráš supporta? Nie, námide sa. Ja viem si pikovať spodov, keď mám natop a námide kokotov. To je pomáha neriateľný zápas. Vieš to dva feedy dole. Ako ono je to veľmi smutné, že... Jednoducho, aj to je zlé, aj to je zlé. Ale oveľa horšie sú dve soliny kokotov ako dva kokoti dole. A nie, ako, nie je tam brutálne veľký rozdiel, ale je tam nejaký rozdiel. To je smutné. Že nie je tam ale veľký rozdiel. Ale... Aj dva kokoti dole, ktorí non-stop sú mŕtvi a nič nevedia, ti dokážu prehrať zápas.
Kvôli tomu som mal dneska 51 minútovú šlamastiku. Lebo no, dva šmaci dole kvalitne zavarovali. A náťaľný to na kvalitných 51 kúskov. A dal som 6 minút zo 6, lepšie to nebude, to sú moje minimy za celý zápas, odchádzam. A ideme na to. Týmto prezývaný Duška. Ideme na to, ideme sa pozrieť na Rizeho. Hodíme Ghost, ukážeme zvinutý palec. Že tu si frizovacú líniu, veď zase o Pichuso nebude, ideme po ňom tvrdo po výrobe, potom Pichusovi. Dal mi nejaké peniaze, naložil som mu paketky. Timo samozrejme zaspal ako piča, ani sa nepohol. Nič viac som aj nečakal od neho. Dneska som už takto tematiku s Timom mal. Kde v džungli? Pichuso. Zabezpečnú rieku. Kedy bude? Za chvíľu mal byť. 3.15 alebo koľko. Poďme na ňo. Že tebe vie, už bekol nás na sať. Čo bekol kam? No to nebol moc dobrý flash z jeho strany, musím povedať. Nebol moc dobrý flash z jeho strany. Snažil už to dalo. Aj to sa počíta. Prema na to, piču sa na to pe. Ukazujem mu zdvihnutý prst, že tu sa šmizovať nebude. To je piču, bože ten Timo, to je koko ten Timo. Čo to vy? Čo špekuluje, chlapino? On sa skúsil flashnúť a flashal som sa s ním, som sa s ním slidol. Ale tam dole vôbec nemáš čo chodiť, lebo tam ťa nedokážem pokryť. A tam ak skapeš, tak zostaneš do biednej situácie. No a ideš to na tope, máš easy kill. Použil flash, že som natlačený, Timo nemá život. Nejdeme na mid. Nejdeme na mid. Prečo? Zrazu na tebe zo svojich piču ste. Lebo je to príliš rizikový faktor. To nie sú čisté fragy. Dole ich zabije vy tých pičusov a to je ich údel. To je údel pičusov. Dobre, vy je dole, midlane je na mide, skúsim vyťažiť nejaké. Obi dva skápali pičusovia, mentalisti, schúvení kokotici. A blíži sa spodok, víta si z nás spodok. Ne, tí ľudia, natlačení peli, ja to neviem pochopiť toto. Ako čo čaká, že sa stane, keď si natlačený peli, veď jo? Bože, To je ich degenerácia. Tá ich neschopnosť. Neschopnosť rozumne uvažovať. O, a ty tlač mid, nechaj ho nech tlačí mid, ja potom aj potlačí ten mid. To je... No na tobe máme frak. Kde je zašitý v kríkoch? Tu stojí vzadu, ako pičus. Bože, tento analfabet. Takže toho drakovým necháme.
A na štvrtá my zabijeme, keď povedal štvrtá, to je taký klasický plán. Chceš do mňa šmiclovať? Čo je to celé prehodilo? Pardon. Šmicle. Vidím si predčervený buff. A vypovedávať 100% podľa mňa Heralda, to je klasický objektív džungle. Idem tam dať wardu, na to sa zafokusovať, tam zabiť ich znova. Treba ich znova zabiť pod na tom Heraldovi, nechať sa len vypokovať na mide, poslať do sračky. Vypovedať na Heralda. Ale to už mu nebude tolerované, samozrejme. Ako trvo tak ako tolerujem, na čo to my zabijeme. No to je úplne geniálne, oni keď dajú trávo, oni chcú silom od co čtvrtého. A tam to treba, potom šmiclovať. Teda pokiaľ je zápas vyhrateľný samozrejme, pokiaľ sme v piči s tomu napravdáme, tak je to je. Čo robí Rize ten previd? Už tu stojí ten šmikoš. Podvečo, oddychuje. Dole vy samozrejme, robí zo seba krv špána, dajvuje podvečo, čo je veľmi zaujímavé. Ako ja si myslím, že by sa mohol skúsiť Heralda, keď mi idiot skapal v tomto konkrétnom prípade. Tak ja je to tvoje. Ja skúsim držať toho kokota. Ako začni toho Heralda, držím kokota na úzde. Teraz keď použil kokotinu, môžem... Ale on má flash stále, to nejdu mi frak. Veď ako ho dáť, že nejde podať na to. Nech to odsýpa. Nemôžeme ho darovať. Príliš kokotiny robíš. Toto nás stojí buď prehej alebo masívne skomplikovanie zápasu. Nemôžeme ho dajvovať, nevidíme midlane a nevidíme džungle a tým aj skurvený kokotiny užitočný hajzlík. A ja si nemôžem... Keby ho ťuknete... Ja si nemôžem dovoliť tam si, ja to nemôžem ísť nesnúť ďalka. Ak tam pôjdem ho ťuknúť, tak som mŕtvý aj ja. A znova byť kokotinu. Hýbe sa spodnej časti. On ako si dal shutdown kokotovi jednému. A som si dal frak kokotovi. Pozitívne. Ja neviem, čo je v tom druhom týme zera analfabetov, že prečo som ja takýmto spôsobom divný. Ale je to veľmi zaujímavé. Myslím, že ma zabijú. No týmo, tie auto atakujú tú pičnú väžu. Tu po nátoch to kripla. Bože, to je kokot ten týmo. Jeho reakcie sú na rovni kokota, však to som už videl párkrát. Čo tu? Ale ja nemám moc mány. Prvá vec, že sme tuční, musíme ísť preč, tým máme trilovej kokot. A to je jeho údel, si svojím, že ho vič. Ako ja neviem, ja by som chcel vidieť jeho fotku. Bože, tí ľudia to tak necítia, tí kokos. Tak keby si ja futbal, proste ja chcel trafiť bránu, ale ty si to vystrelil na svoju polku ihriska, to je presne to isté.
úplne nepochopiteľné. Nepochopiteľná analfabetická nezmyselnosť. Oni sa vystriedali a Morgana už je na tope, čo nám celkom komplikuje situáciu, ale zároveň na to otvára easy fragy. Tie pičovské hlavy sa dajú obohrať. A to samozrejme bude ťažké, budeme sa musieť blísnuť. Vy nemá žiadny život, neviem, že si to nerazíš na tento obrýchlo. Dá sa zastaviť v tých ríkoch. Že si to už asi odportoval, čo? Oh, there we go. No, we have a frag. Where would you take it? Got it out. Wow, dúfam, že je spokojný za to, že dúfam, že mu to stalo za to. Čo, dávajú dráka pičusovia? Chystajú sa, alebo dávajú už. Ale... No, sme dosť silní, nakoniec môžeme ich tu zabiť na tomto drákovi, keď ho pôjdu dávať. A dávať určite nebudeme. Čo, Lux? No, teda vytvárať len ten spodok, teraz je už celkom rozumný čas na to. Využiť týchto kriplov ako bait. Ááá, to bola chyba, chlapina, to bola chyba, čo si spravil. Vy to čo robíte, chlapci? Ojojoj, točíme sa dozadu. Vlastne to tu, vlastne to tu. Dole samozrejme pičil si povedal, že sa bude robiť kokotá. Neviem, kde je čmelo, ale je to trošku problematika. Je to trošku problematika, že nehybeš okolo mňa, že robíš za seba kurvu domácu. Hneď ten kokot razí mid. Hneď kokoti plákujú o 106. Kokoti si nechali tohto hajzlíka prežiť. A mňal si ultimu mal, asi. Nehal by si začínal takto neskoro toto odsýpať, odchádzam. Už si pece unavený, Nikina ťa zdrvila. Nie je to sranda. Ja som to povedal. Tak vidím to. Práve že nevidíš. Dobre. Vitubola. Vy pôjde dole na draka, tu vy zabijeme na drakovi, tam dole bude veľa fragov. Vy to draka bude chcieť. Týmaj, ebo, jeho srať, ten top srať, podľa mňa najviac fragov bude dole si myslím, aké dále sú dva, ja vidím tam, dva fragy na tope. Oni tlakujú, jak delobuky títo ľudia. To je úplne neuveriteľné. To sú, no a vyjde dole na drakovi, no to je jasné, tak pôjde, to si ešte môj zobrať. Vidím ma ten kokot. To piče skurvené, toto je tak demoralizačné. Toto je tak dojebane demoralizačné aj s tebou. Jak je to možné, tam nie si načas? Dávaš odjebanú džunglu, že áno? Si nafidovaný, máš kým... Čo si dal minelo v džungli? Ja som bol presne za tebou, neviem čo riešiš. Nebol si tam načas! Ja som tam bol taký istý čas ako ty, takže ani ty si tam v tom prípade nebol načas. Tým bastardom. Môže to poslať do piče celé. Nedávaj minionov, čo ten kokot na tom tope do piče? Nedávaj v ten... Áno. Už to peď, ja to vidím. Áno, bol si tam načas, jasné. Teraz dáš minionov do jebanej džungli. Tým pádom nebudeš načas tam, kde máš byť. Čak teraz si back, ja tam budem skôr na tom tope ako ty, neviem čo riešiš. Si unavený, čo? To je neuveriteľné, ako prepadávame kvôli tomuto kokotovi na tope. To je absolútne neschopný. A tebe, že chodíš dole do piče. Toto je tak depresívne už, toto je tak odjebane depresívne už. Títo ľudia sú tak dojebane už depresívni. Skúrni si, nič nevedia, v hlave nasraté, len tlačia bežie, jak neandertálci. Tak dojebany, bezmozgy, to má tak sere, keď takto toto ľudia robia.
Toto doslova bezmozgové. Bezmozgové tlačenie, úplne nie jedno, či skapu alebo nie, proste len si to razia. Bezmozgové si to razenie, ty kokos. Čo ten midliner tam? Bezmozgové razenie, ty kokos. Si to proste razia. Hej na to kokotíka na tope, natlačený pred ich vežou. To je presne to isté ako nepriateľský tým. Bez mozog len to razí. Hej na to, len to razí jak odjebaný kokotí, tupý, sprostý bez mozog. Čo si to nechápe? Ste dojebaný bez mozog. Do piče, prečo ho nefírneš skoro? Prečo to držíš? Radi, flashel. Nemôžeme nič robiť, môžeme ísť do piče. Bez mozgu. Caitlyn bez mozog do piče. Teemo bez mozog. Bože, vy ste kokocky bez mozgovia. Vy ste dojebaní kokocky bez mozgovia. Hen čo, ako prepadáme, všetky líny nám prepadáme, lebo bezmozgovia stoja v strede, piču si váľajú. Á, bezmozgy. Bezmozog týmo, tý kokos. Úplne prepadáme, to neuveriteľné. To neuveriteľné, ten tým kokotov nás drtí. Hlavne kvôli tebe, že chodíš dole. Hej na toho kokota, to sa nedá, ja neviem čo s nimi robiť, ja normálne zase neviem kde byť. Pomej ich tam zabiť, ja neviem čo s nimi robiť, či to sú dojebaní ľudia, chod ich tam zabiť, skoč medzi nich do piče. Urob niečo s týmito odjebanými, tupými, bezmozgami. Ty vôbec nesleduješ to minimapu, keď som back. Bezmozgovia. Dosť penalzí, 2400. Treba ich tam zabiť. Treba na tom drakovi ich teraz zabiť. Až na štvrtom. No už teraz sme tuční jak svine. Toto je výnimočná situácia. Čo tam Morgana do piče? Otvor si oči aj ty! Ty dávaš minion, necháš ich zadarmo zabíjať veže. Zabiť toho hajzla. Kriste, páne, toto je depresívne, aj s tebou. Máš miliardu kokotých fragov, dávaš dojebaný miliónov džungli, ty si kokot, chod ťa do piče. Ty si jebnutý, fakt si jebnutý. Fakt si jebnutý, chod ťa do piče. Fakt si jebnutý, fakt si jebnutý. Uh-huh. Si jebnutý, dávaš miliónov, keď si nafidovaný, si kokot tupý. Ale jak ty by si potreboval, jak ty by si potreboval, ty jebo. Nie, ty čím to dlhšie hráš, ty máš viac na piču. Si tučný nafidovaný, jak svie, dávaš miliónov, nie si tam načas. Zadarmo im púšťa všetko. Máme kokota na tope, ktorý si robí piču z toho zápasu. Je úplne mentálne dojebaný. Úplne prepadávame ako kokot, lebo vy kokoti dávate miliónov. To je absolútne neuveriteľné. To je absolútne neuveriteľné, ako títo kokoti sú bezmozgovo, odjebane neschopní. Absolutne neuveriteľné. Bezmozgoví, neschopní kokoti. Každý jeden z týchto majzlov dojebaný. Každý jeden. Toto je neuveriteľné. Sú to župani. Toto je neuveriteľné, toto je neuveriteľné, čo mi títo kokoti dojebaní, spičení, odjebaní robia. Toto je neuveriteľné, aký neschopný kokoto mám. V dojebanom kokotskom týme, žatvákom do piče.
A som hľadal, či dlhšie to jazdí viac si na piču. Jeden kokockého Grizzle nevie nikto chytiť z týchto kokockých jebol. Asi vieš, že sme chytili. Chod, skoč tam do nich ultimov, firni všetkých, tentokrát to potrebujem. Aby si do nich skočil z ultimov, keď tam budem. Firol všetkých, kde je najviac kokotov? Dole bolo niekoľko, jeden na tope, jeden dáva džunglu. Dole sa grupujú. Ja neviem, zase dávaš dorebanú džunglu. Aj, toto je úplne neuveriteľ, ako títo tupí, pojebaní sráči, im prechádza absolútne všetko. Jak tupí bezmozgovia razia, a im všetko prechádza. Tým tupým bezmozgovým kokotom všetko prechádza. Čo, majú 1000 tunov. Razia si svoje kokotie línie ako bezmozgy. A zatiaľ samozrejme kokotík Marksman. Kokotík Marksman musel vykapať zadarmo na vidíku. Kto je toto kokotina? Toto je tak veľká kokotina ako nikto. Ja kokot jebnutý, portuj sa na tým si kokot, toto ma tak sere. Toto ak mi budeš robiť. Ak toto budem vidieť, že sa portuje s kejkou naspäť, ja to instantu počnem do piče. Koľko je tu? Ale tak ja mám zo seba kokota, to je ešte lepšie. Týmo samozrejme dojebány v piči. Musíš do ní skočiť, hodiť fear. Skúsim. Toto je depresívne. Toto je dojebáne depresívne. Však oni majú 1000 stunov, to sa nedá. Ne, ty sa nedáš. Si pozri replay, ty sa nedáš. Tvojim minionmi v džungličke. Však ty máš pomaly viacej ako ja. Bože tá Caitlyn, čo je to za odjebaného, primitívne zaostalého kokota? Čo je to za dojebaného kokota tá Caitlyn? Prečo je tento kokot vyjebaný dole? Chodťa naspäť, musím ísť naspäť. Toto je taká kokotina. Má 107 minionov do piče ako džungler. Toľko má za celý západ v mojej 40 minútovi, keď som v džungli. Takáto banda primitívov nás porazí. Ježišio, tento kokot je absolútne neschopný kretén. Caitlyn, to isté dojebaný, prečo sa nevzdáme? Prečo sa nevzdáme? Dva totálne kokoty vyjebané dole. Tá Caitlyn je tak mentálne sprostý, tupý. Musíš do nich vždy skočiť z ultimou firmu, čo najviac kokotov. Toto inak v živote nedáme. Toto nedáme aj tak, ja neviem. Ak sa budeme zdávať, zápasiť aj to 25-16, tak nemusím vôbec ani zapínať nikdy v živote. To nejde o zápas, aký je stav. No ide. No vôbec o to nejde, to ide o taký majú čempionov. Tuto vzadu máš kokota, ktorého všetci ignorujete, lebo ste mentálne dojebaní. Ja ho vidím, však. Teraz môže bojovať, teraz potom, aby si skočilo čo najviac kokotov. No, však skočím. Musíme ísť tomu drakovi. Týmo razí top ten kokot. Teraz to posielali, tu je vy. Tu je vy, čo robíte? Bojujem. Ty si dojebaný, ty si mentálne dojebaný, s kým bojuješ? S kokotmi? A čo mám robiť, keď ma tam fírli? Aj Serafina, aj Morgana.
Morgana bola mŕtva. A tak nejaký druhý kokot mi tam dal. Výmach tam chytila. Nespravíš nič. Vydáva ja traka. Tak rizej do piče. Robí z toho ako kokot tiež. To je nepodstatné, ktorý kokot ma tam chytil. A nemal som sa hodinu hýbať. Máme, čo s týmto kokotmi robí ten dojebaný tým, ho tam celý čas nebol, na topiku si tlačí vežičky, vyjebaný hajzel. Co je nič toto? Tak to je dobré, však to týmu musí robiť. Áno, a pritom feeduje, tak kokot. Čo je majka hen na to hajzlo, hen na tý hajzlo. Štyro drakov zovolajte, skúraní, schátraní kokoti. Zase razia, ja kokoti! Dole nikto nereaguje na to, ty si na vrchu jak kokot. Morgana znova robí zo seba kokota. Znova je to prechádza. Toto je absolútne neuveriteľné, ty si jebnutý kokot, fakt, prečo si bol znova na tope? Neuži doplaču z teba. Ty si kokot, ty si dojebaný, primitív už fakt. Reakcie nulové, chodíš jak vyjebaný. Chodíš na to dávať minionov. Dojebaný hajzel si, choď do piče prosím ťa, preď za mnou normálne. Choď do piče prosím ťa, preď za mnou normálne. Idem kľud. Ty si dojebaný, ja neviem prečo to robíš. Ja neviem prečo si taký kokot. Chceš začať zápasy a si totálny kokot, dávaš minionov, v živote nie si správny, nehýbeš sa okolo mňa. Dávaš minionov na opačnej strane mapy. Nehýbeš sa okolo mňa. Si kokot. Do tohto si ma natiahol do piče. O takejto kurvy jebnutej. A na to. Ty ten fir drž 2 hodiny do piče. Znova. Znova. 2 hodiny ho drž. Ja neviem, ty si kokot. Čak to dám fir na snavy. Že nemôžem dať 2 firy po sebe. Tak som zabil aj vy. Ty mongol. Kokotní plebánci, ja rádam všetci. Na tohto kokotského škrečka do piče sa pozera plebaného. Aký jebnutý. Toto je absolútne neuveriteľné, takýto kokoti ma porazia. Lebo ten dojebaný kokoti škrečok, on nezískal absolútne nič na tom tope. On nezískal absolútne nič. Absolútne nič. Absolútne nič. Tam už nezískal v živote nič. Idem na ten top, ideme ich tam zabiť. Máš ultimu, máš všetko, kem tak budem. Musíš do nich skočiť, musíš firnúť čo najviac. Je tu najviac kokotov. Idem tam. Musíš do nich skočiť, musíš firnúť čo najviac. Počuješ? No, však prehoď mi ho. Kde je zvyšok kokotov? Tu je, musíš do nich skočiť, musíš firnúť čo najviac, bojuj s tým kokotom. Áno, Timo, pozeraj sa, vyjebanec, pozeraj sa, utekaj ty kokoto, vidíš si kilo. A vy dva kokoty, tupe, sproste, mentál, dojebané. Dole. Nechajte zadarmo barona, ty kokoti, kokot jebnutý. Prístretý hajzel. Jebnutý hajzli do piče. Banda jebnutých kokotov. Dojebaný hajzli. Jebnutý kokoti. Ja ti strašne zle, ja neviem, čo je s tebou. Preferuješ minionov do piče, zadarmo si dal shutdown na tope. To načrtlo celý zápas. Dal si shutdown jednému kokotovi. Jebnutý škrečok, kokot ich tam mohol všetkých zabiť, keby nebol mentálne. Bože, to sú dojebaní kokoti, títo ľudia. Dnes strašne zle hráš. Nehybe sa okolo mňa. Dojebávaš zápasy. Shutdown si dal. Zoberú skurveného Eldera do piče. Bež na ten top, zabij tú dojebanú Morganu.
toto je kokotina. Čo zase robíš? Kámo, piče, ideš, ty mail dojme spravím absolútne, ideš, ty mi to kriplány, musíme ho pustiť. Počne si kokot dojebány. Si kokot dojebány. Nehybe sa okolo mňa, ideš do zóny kokota. Bohužiaľ to robia, musím pustiť, ty kokot jebnutý. Uvedomuješ si to? Alebo ti vták odumrel, nastaje kolena. Nedáme nič. S týmito hajzlami dojebány nedáme nič, to sú primitívovia. Aj s tebou, no. Na čele. A ja to skúsim predsa len. Chod doni, skoč doni. Koľko mi zastrel teleport, nemal Morgan. Bez mňa to živote nedáte. To neexistuje. Čak, hádam sa? Kokoti, je strašne zle, strašne na piču. Ja neviem, prečo si toto spravil, hlavne ten shutdown to celé načrtol a poslal do piče. Robíš na vlastné kokotiny, prípel sa za chvíľu tam bude. Musíš do nich skočiť a firnúť ich. Čo ti poviem, strašne zle hrám. Ty si myslíš, že keď spravíš jednu vec, ale neviem, ne. Jedna vec, no, 12-2 je iba jedna vec, no. Keď si myslíš, že keď spravíš iba jednu vec. Že mi to vyrazá pás. Po dole, nezničíme to, otajme spodnú väžu otvoriť. Ríze. Niko nezajíma ten mŕtvol. Tento dojebaný kokot, tento primitívny ASL, tento jebnutý, primitív, odjebaný, zajebaný, tupý neandertalský mongol. Poďme na ten top, potlákovať to mid, mid a top. Ty koľko ti tam skápu na tom tope? Prečo nevoluješ do piče? Prečo nedáš ten fear? Pozri, čo si mi dovolil spraviť! Ty mentálny gripel do piče, chod do piče aj ty. Ukloníme sa, dobre, ukloníme sa.
Ukloníme vášne. Co to je, hejte? A to aj nemyslíš, čo sa to deje. Preto len sme gentlemani, aby sme sa takto bavili. To teda je hejte, ale hej na tých kokotov. Hej na tých kokotov. Máš najviac, no. Však kľud. Sme gurmáni. Sme gurmáni. Tento sa sfúkol ako svieca. Mám dosť. Násilne slabý výkon 15-3. No. Toto bolo príliš zlé. Toto sa nedá takto. Ako som povedal, ak toto vyhráme. Väčším tak, ako bude som to povedal. Lebo ja kokot by som išiel ďalej, lebo s takým zápasom skončím nemôžem, ale chvala Bohu. LOL, ty si LOL. Ty si LOL. Ty koko, ty si... Počkej, tá vy si myslí, že je ho dobré. Kľud, ty to, kľud. Pohodu. Nebudeme sa takto baviť, sme gentlemani. Máme náviac. To je veďale. Can't carry, ty kokot. 10 krát si skapal. Ľudia, ktorí chcú niečo robiť, ktorí chcú robiť najviac, neskapínajú 10 krát, dobre? To bolo silné gurmánstvo. Koľko je 40 minút? Dám to video na 45, nech to je pekné číslo. 3 minúty zhodnotíme. Takže bol som tušie nafidovaný. 2800 damage za harvest, 1300 odtiaľ, 3800 healingu. Veľmi tučný healing som dával, čo ma držal nad vodou. Damageov sme na tom ako boli, dobre? Dali sme slušný počet damageu. Mali sme totálne kejplaž krátko na tope, čo bola veľká bieda a komplikoval zápas. Robol za seba totálneho župana. Spôna... ...pani, takisto. Mali 4 drakov, aj tak prehrali. Lebo to boli skurvy syni. 1, 9, 4, 9, 5, 10, 12, 10, 4, 10. Ako títo ľudia, ono to je neuveriteľné. Oni si myslia, že stále, že vyhráš PV, draci, barovni. Nakoniec bol ja tak nafidovaný. Kvôli tomu, že väže dávali zadarmo. Že im bolo tolerované dávanie zadarmo väži. Strašne veľa väži dávať zadarmo. Musel by som pozrieť replay, kde tam stále chyba. Popravde by som aj mal. Rozmýšľam nad tým. Jak sme mohli prepadnúť, keď sme ich mali? Kde nás to? Áno, ty si dal shutdown, vy to načrtlo situáciu, hej, ty si zomel na tom tope. To načrtlo situáciu, hej. Tá vy sa dostal na koná shutdownu. Začal domínať kokotu. Ja som stratil mentalitu kvôli tomu. Je to ťažko. A potom ma rozmýšľam. No áno, mali debilizačných šampiónov plus tá kokotina Everfrost, čo hádzal ešte ríze skurvený. Hrali ako kokoti, tlakovali non-stop bez mozgov. Ako toto má vždy nasrať. Toto jedno má najviac nasrať. Keď sú hlúpi bezmozgovia, proste tlakujú. A je mu úplne jedno, čo s nimi bude. Proste verím Boha. Tlakujem a uvidíme, čo sa stane. To je... Ešte 15 sekúnd. Toto vy si myslím. Takže môžem to zhrnúť tak, že bol to veľmi biedný zápas, veľmi nervný zápas. Môžem to nazvať... Titovač Melofus,
Šmelfu za titel, klasika.